Kamaráti, toto je posledné tretie video z takého špeciálneho predstavenia, kde sme sa zúčastnili a posledné auto, ktoré som vám mohol ukázať, síce je september, sme tu na začiatku leta. Sedím pri Audi SQ5. Q5 je auto, ktoré príde takto reálne na trh budúci rok. Sedím pri výfukoch, pretože podľa mňa SQ5, keď som naposledy testoval, určite som začínal niekde tu a pamätám si na ten záber, čo som robil, pretože bola tu krásna taká dvojica koncoviek. Obidve boli slepé, také zamaskované a reálny výfuk bol schovaný takto dole. Ďalší diel SQ5, ktorá má 341 koní a niečo na nej je pekné, niečo menej. Pekný dizajn, je to Sportback, nový facelift, krásny výkon, 700 Nm, ťahá tu krásne. Môžeme to naštartovať a ideme na to. 5 na 100. Kamoši, striham tú SQ5 a... Máte. Prečo si mi nepovedal, že som takto vyzeral vtedy? Nechápem, aký som bol vyžraný pred 2 rokmi. Teraz vám pustím ešte ukážku, ako znie ten benzín, čiže o pár rokov máme posun s chudolkou. Máme tam benzín, krajšie to znie za mňa a... Still, please. Vyzerá to moc lepšie. Keď som v šoku, ty kokos. Pozrite sa na to. For me, M&X out, still water as well, and fish get pressed. Toto je. Teraz je tu normálna, reálna štvorica koncoviek. Vpredu máme krásny benzínový 6-válec, ktorý má výkon 367 koní plus kW navyše vďaka multibridu, myslím, že konkrétne 18 a v úplne novej generácii. Ja som sa pýtal vlastne dizajnerov, že vlastne prečo sa tie výfuky odstraňovali a teraz sú tam, tak proste kvôli tomu, že je iná doba a vďaka tomu, že sa tie autá, povedzme elektrické a spaľovacie už tak fakt, že odseparovali, jednak aj v Audine, všetky nepárne čísla sú spaľovacie motory, párne čísla, elektromobily, poznáme A6, A5 a tak ďalej, už proste sa to zmenilo, tak už môžu klasicky normálne priznávať. Proste ide o to, že tie automobilky, aj tá Audi samotná na tejto prezentácii nám viackrát povedala, lebo snažila sa potvrdiť, že snaží sa počúvať tých zákazníkov, preto tie autá vyzerajú tak, ako vyzerajú. Cool. A preto napríklad sa vracajú niektoré prvky, ktoré v minulosti vypadli, ale ukázalo sa, že doba je ešte možno niekde inde, alebo zákazníci chcú niečo iné, tak sa snažia aspoň v tomto smere to priniesť. A za mňa akože to absolútne kvitujem. Ten dizajn a ten jazykový štýl v podstate je veľmi podobný ako v prípade ostatných aut. Je tu OLED generácia 2.0, čo týka svetiel a veľmi krásne svetlo je aj schované takto dole, špeciálne pod tým vrchným panelom. Veľmi pekne, skutočne tá Q5 dokáže samostatne svietiť s tým, že tu si viete vyberať vlastné dizajny. Vidíte, celé to tak svetielkuje, akože jedný z najšpičkovejších, keď nie najlepšie svetla, ktoré môžete vidieť, sú dnes podľa mňa na vozidlách určite značky Audi. S tým, že samozrejme zmenili sa trošku proporcie, respektíve takto veľkosť, to auto je väčšie ako bolo. Taký základný jazykový štýl Audi je, že 1:2 je vždycky pomer skla k ostatku karosérie a teraz je trošku pripomína Q7 inak ten zadok toho auta. Pretože je taký dospelejší, krajší. Q5 nikdy nepatrila medzi moje pekné, obľúbené modely, ale v tomto prípade vyzerá fakt veľmi pekne. Rovnako sa mi páči také odseparovanie tých svetiel.
a máme vlastne také nové denné svietenie, vidíte ten mohutný fakt, že predný nárazník s tým, že veľká väčšina už je v podstate taký single frame s tým nasávacími otvormi, ktoré sú oveľa výraznejšie ako v minulosti. Tu je klasická štandardná verzia a aj tu v tomto S-Line to znamená, že je tu taký ten badge, sú normálne reálne koncovky spojené s predkom. S tým, že samozrejme bude dostupná aj ako predok, ale hlavne ako štvorkola, je to stály pohon 4 kolies a všetko je to v podstate nie že po starom, ale také tradičné a vylepšené a ide to takouto veľmi dobrou cestou s úžasným dizajnom a hlavne takým prepracovaným interiérom, multimediálnym systémom a zväčšeným priestorom. Pozrite sa, sadne si dovnútra. Krajšie lišty, tu je to nové ovládanie, ktoré je vlastne dostupné pri tých všetkých nových Audinách. Máme tu taký, že Digital Stage sa to volá. Tu je 11,9, tu je 14,5. Tu máme cez 10 palcový displej, ktorý môže byť na sedadle pred spolujazdcom, ktorý špeciálne funguje tak, že keď sa auto rozbehne, tak napríklad celý ten obraz sa prepne do režimu, keď ho vidí iba spolujazdec. Teraz napríklad, keď spustím elektriku v aute, máme tu také logo Audi. Všimnite si taký že milý detail, čo som si všimol. Hej, prívodne to Drive Select a vypínanie, stabilizácie. Máte tu veľmi pekné podsvietenie, nová generácia head-up displeja s tým, že celý ten infotainment je prepracovaný do takej podoby, aby sa tam vedeli doplňať aplikácie tretích strán. Čiže napríklad na nejaké zastávke si tu pustíte Netflix, vidím, že to celé pekne bliká, si tu pustíte Netflix, prípadne iné aplikácie, hry a v podstate sú to aplikácie z Androidu, ktoré sa dokážu implementovať cez Audi do auta. S tým, že jediná vec, čo sa mi možno na týchto nových Audinách nepáči, je kľúč. Toto je S-kový kľúč, vidíte, vzadu je také malé S-ko, ale taký plastiačik mi to príde. Teraz mi to bolo podľa mňa o niečo krajšie. V A6 sme skúšali zvukový systém, tam to hľadal výborne ten BG Olufsen a myslím, že tu nie je, ale tam bol krásny aj hlavový reproduktor, ktorý dokáže napríklad v niektorých prípadoch, že vy telefonujete cez Bluetooth a zvuk vám vyjde iba vodičovi sem, čiže nepočuje to celé auto a počujete to iba vy, snažíte sa to byť také diskrétnejšie a trochu lepšie. V novom pohľade na novú generáciu, respektíve je to tretia generácia Q5, ktorá je jedna z najúspešnejších aut, alebo teda aktuálne a najpredávanejších, čo Audi robí. Je to za mňa v podstate z nemecké všetko, je to taký rýchly sneak peek, kde sme sa mohli spoznať napríklad, aj tu sa to napísané, som si iba tak, neviem, či som to auto, či teda ten nápis asi čítal 10 krát a som to iba vytrieskol do seba. Strašne som unavený, strašne skoro som stával. Audi Q5, na prvý pohľad, stále príjemné, pekné auto s takým poctivým, normálnym vyhotovením, stále s normálnymi motormi. To stále so štvorkolkou, nepoznám cenovú kategóriu, ale stále tu bude SQ5 a normálne, ak sa mi to auto nepáčilo, proste nevnímal som ho. Teraz by som si ho vedel predstaviť. Čaute.